Čaputová žiaľ, mandát má, ale zneužíva ho proti záujmom Slovenskej republiky. Opozičný líder Robert Fico sa na dnešnej tlačovej konferencii rozčúlil, že prezidentka Čaputová nemá mandát na príjmanie rozhodnutí v mene Slovenskej republiky na samite NATO, pretože sa neradila s politickými stranami. Tá mu arogantne odsekla, že nemusí. Pretože sa radila s terajšou i bývalou vládou. Kde je pravda? Ako väčšinou pri takýchto politických sporoch, niekde uprostred. Z čisto právneho hľadiska Zuzana Čaputová takýto mandát naozaj má. Bohužiaľ, keď som pred minulými prezidentskými voľbami varoval, že najsilnejšia právomoc hlavy štátu je v oblasti zahraničnej politiky, väčšina ľudí tento fakt ignorovala a zaoberala sa talafátkami, ktoré s výkonom úradu vôbec nesúviseli. Aby boli neskôr zrození, čo na tomto poli dokázala napáchať. Navyše, Ústava Slovenskej republiky v článku 101 jasne hovorí, že prezidentka sa pri výkone svojich právomocí neriadi žiadnymi príkazmi. Na druhej strane ešte ani jeden prezident neobyšiel rozhodujúcich aktérov, podielajúcich sa na tvorbe zahraničnej politiky. Ich ignorovanie je preto legálne, ale nie legitímne. Prezidentka sa bránila, že svoje kroky konzultovala s odvolanou Odorovou i Hegerovou vládou. Lenže podľa článku 115 odsek 3 a článku 119 písmeno I ústavy Slovenskej republiky Odvolaná vláda nesmie príjmať závažné rozhodnutia v oblasti zahraničnej politiky. Už sme tu raz tento problém mali, keď vláda a parlament napriek protestom renomovaných ústavných právnikov, ale s požehnaním prezidentky, protiústavne odovzdali Ukrajine celé naše vojenské letectvo. V tomto prípade nejde o protiústavný krok, keďže mandát je naozaj v rukách hlavy štátu ale každý rozumný prezident, dbajúc o politickú kultúru, by v takejto situácii prerokoval pozíciu Slovenskej republiky s parlamentnými stranami. Zuzana Čaputová však s aroganciou sebe vlastnou takýto postup nielenže nerešpektovala, ale odmietla prijať aj predsedu zahraničného výboru Národnej rady Mariana Kéryho na jeho vlastnú žiadosť. Takéto správanie nemôžno označiť inak ako urážku parlamentnej demokracie i samotnej Národnej rady Slovenskej republiky. Tým skôr, ak práve dnes čerstvé výsledky prieskumu Eurobarometer ukázali, že takmer dve tretiny občanov Slovenskej republiky odmietajú posielanie zbraní na Ukrajinu. Vyvstáva potom legitímna otázka, koho vlastne Zuzana Čaputová zastupuje. Postojmi odvolanej vlády sa riadiť nemôže – parlament obišla a názory verejnosti ignoruje. Natíska sa odpoveď, ktorú na spomínanej tlačovej konferencii naznačil predseda Smeru, ale po slovách o americkej ambasáde ho ta vypla a moderátor Rastio Iliev zahlásil, že Robert Fico opäť konšpiroval. Neslychané. To bude nejaký angažovaný redaktor rozhodovať o tom, čo je pravda? Je verejným tajomstvom, že Zuzana Čaputová patrí na samite NATO k najradikálnejšiemu krídlu podporujúcemu čo najskoršie prijatie Ukrajiny do NATO. Presadzovať toto 2,5 mesiaca pred voľbami je čistý extrémizmus. Rovnako ako zvyšovanie zbrojenia. Ak sa na Slovensku zmení vláda, prezidentka sa dostane do priamého konfliktu s ňou lebo Zuzana Čaputová môže nasľubovať, čo len chce. Kľúče od miešačky bude mať nový premiér. Aj preto sa tak stupňuje tlak, aby tým premiérom bol Peter Pellegrini, pretože on je zbrojeniu na rozdiel od Roberta Fica vášnivo naklonený. Toto je aj hlavný dôvod, prečo som presvedčený, že Smer je dnes hlavnou zárukou presadenia mierovej politiky na Slovensku. Nikto iný sa nedrží tejto agendy tak dôsledne. Týka sa to aj avizovanej dodávky kazetovej munície na Ukrajinu, proti čomu u nás nevystúpil nikto okrem smeru. Kazetové bomby sú zakázané od roku 2008, pretože vo výraznej miere zabíjajú a mrzačia civilistov. Šokuje najmä argumentácia Bielého domu, prečo takéto zbranie Kievu poskytnú. V už došla konvenčná munícia. Padli tak všetky mýty o tom, ako Ukrajine a Spojeným štátom záleží na ľudských životoch. Je to čisté svínstvo a barbarstvo. Slovenská republika je zmluvnou stranou dohovoru OSN o zákaze kazetovej munície. Napriek tomu Zuzana Čaputová ani slovom nevytkla Volodymirovi Zelenskému v Bratislave, že chce použiť tieto zakázané zbrane proti vlastnému obyvateľstvu tak, ako to urobilo povedzme Nemecko alebo Vatikán. Nuž ale, parafrázujúc klasika, rozkaz Bieleho domu znel jasne: Zuzana Čaputová, žiaľ, z titulu svojej funkcie môže vo Vilniuse navrhovať a presadzovať, čo len chce. Z hľadiska záujmov Slovenskej republiky, ale aj záujmov ľudstva, je to však čistá zrada.